Dávaj. Kde je sáčok? Vyber si sáček. Cvička, nízky skipping. Hop, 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 ruky. Hop, hop, panáčik. A keď som len ten sáček otvoril, tak taký závan. Poď rýchlo. Čau, že sme kapce. A dneska ti máme novoročný špeciál. A dúfam, že sa vám to bude páčiť, je to fakt pochutinka. No takže máme takúto pochutinku. My sme to ideme otvoriť. Máme tu aj príbore, čo nám prichystali sponzory. Aj so servitečkom, hej. Poďme sa to vrnúť. Dopoďme. No takže ideme to otvoriť. Dúfam, že to nebude striekať, dajme to sem. Ja to chcem otvoriť. Tak počkaj, takto. Na tanier nie, veď to potom bude smrdieť. Dobre, môj. Ideme to otvoriť. Čuky. Jak sa to... Á, takto. Joj! Joj, a týmto len krúž. No. Krúž, krúž. Fuj, ako to smrdí. Porto, fuj. Fuj. Ako hovno. Fuj, ty kokos. Fuj. Ale mne to nerobí diery. Ale ja som to vypáčil. To je extrém. Fuj. Ty kokos. Tak to mega smrdí. A to ja otvoriť. Odvor vodáko. Vydrbetí. Ty si to jo. Tak, No, a krúc. Otváraš to? Hej. Dobre. No to nejde brať. Fuj. Jak to vynorím? Fuj. Ty kokos, fuj. Otvoril si to? Taká cibula, poďa, znitá. Ty kokos, fuj. Ty si to neotvoril celé. Môžeš kľúč. Fuj. Sople mám. Ty kokos, fuj. Ty kokos. Fuj. Daj mi druhú vidličku. Akože nechme to úplne hrozne. Ako je, dá sa na to zvyknúť. Dá sa to zvyknúť, no. Fuj, to sa na nás nenazvyknú, fakt. Takže, ako to vyzerá, vyzerá to úplne odporne, smrdí to odporne, ešte ma nenatiahlo. Čo by sme mi nedali? Fuj, tak to smrdí teraz riadne. Fuj, je otvorené stále. To je hnus extrémny. To nedám nohu aj náhodou. Veď to je 20. Takto vyzerajú tie rybičky. Pochúťte sa sami. Kde to ideme ich vybrať? Neviem. Dám ich tu? Daj ich tam, vyber to. Fuj. No, kaprik. Fuj, ty kokos, tak to nedá nohu. No, máme tu jednu vybratú. Fuj. A ide sa... Daj to ďalej odo mňa, lebo... Ide sa stolovať. Fuj. Ty kokos, daj to, ne? Počkaj. Daj to, hed. Dobre. Inak máme... nášho zavináčika. Fajnového, smrdí. Jaké by sa tam ešte v tej plechovke dosral. Tam je pán. No to čo, ideme na to. No, Ďakujeme Vládkovi za túto fajnotu. a ďakujeme Pečkovi za tento priestor, ktorý nám umožnil. Je to fakt super, no. Máme tu chlebík, som si dobrali a takto. Je to normálny gulášik. Slabý. Ja to idem odkostiť. No takže také to vyzerá. Pozor s tou paprčou. Masisko. Masisko fajnové. Odtiaľ to otrhol fajnovo. No hej. Switch mi na to. Poď na to, Nikolásko. Ty kokos. No, No nič, dávaj. no nič. Dávaj. Kde je sačok? Vyber si sáček.
A poradne si potom vydrni zuby, lebo ty kokos. To nebude to, čo predtým. To nebude. Dobre. Tu dykčím. Tu si to dám takto na krajíček. No. Normálna ryba. Normálna? A neviem, čo to všetci ľudia to má. Presne. Úplne. Nesmrdí to. Zavinačik fajnový. Veď už ani štipce nemáme. Veď. Všetci iba pre content robia. Presne, tam krcajú. Si dal aké preháňadlo? Hop. Fú, ako cibulka, fajda. Dobre, cibulkis. Fuj. No poďme na to. Napísa. Predtým to... Ale dáš si aj ty. Možno, hej. Prisaj. Do it for the Nebudem Pre prísať. content, sprav to dobre. Dobre. Pre content, na to, čo poriadne. Videli ste Toto to? sa nevystrihuje. Možno si dávno. No nie, možno, už som prisahal. Dobre. Fúha. Dobre, tak toto Poďme na nesiem to. bez tohto. Poďme na to. Potom nám to aj popíš, hej. Aká je konzistencia. A grcaj tam. Do sáčku idem. Veď ešte je diera. Dávaj. No nič, je to proste normálne meso. A musíte najprv prekvapiť mozog a potom to zjeste. A jak to chceš prekvapiť mozog? Štipni ma do ucha. Na čo? No, prekvapí mozog. Hej. Hop! Juj, a nie! Ty kokos, mi už mrzne ruka. Robíme to pre vás, ľudia. Robíme to pre vás. A počkaj, predtým ako sa to zahryzneš, povedz, že koľko má dať ľudia na toto lajkov. 1000. Ja by som tak 1000, no. 100 000. 100 000. 10 000 lajkov. Poďme na Nikolsko. Za 500 lajkov na YouTube budeme jesť olomoucké sirečky. Ty kokos. Tak to som mohol dať radšej olomoucké sirečky, ty kokos. Poďme na to. Poďme na to. Počkaj. Fajná rybka. Poďme. Poďme na to. Fuj, ty. Dobre, napijem sa kofolky. Ja, dávaj. Keď tu ty budeš sedieť, ti poviem. Fuj. Fuj, kámo. A to nejdem s tým chlebom brať. A jak to chceš, to s chlebom zožer? Tu takto vycucnem. Fuj, tak. Teraz to troška zaváňa už. Počkaj. Slané to jak. No nič, ideme na to. No takže máme tu plúvanec. Fajnovo. Ako to tu vyzerá. Takže predýchávame. Nikolás povedal, že chce ísť dať čerstvý vzduch. Joj. Skôr to spadlo. Fuj. Takže hej. Čo majú fakt radi slané, tak by to mohlo byť v pohode, ale toto je že extra slané. Hej. Dobre. Ja keby si takto chytím cibulu, nasypem do nej kilo soli a hopám si to do huby. Dobre, dobre. A Takže... ide to váš na to? Som počul. Som počul. ide Dobre, na to dobre. Tomáš. No takže... Ide druhý kapec za to. Nikolás mi už pripravuje, som sa odhodlal nakoniec. Teraz siem sa jak oné, neviem prečo. No asi viem prečo. Lebo je to teraz zima. Ešte odkostíme? Hej, odkosti mi to normálne všetko. Tak to ti dám. Polovičku. Fuj, ty kokos. Mária. Prišiel nám ďalší vedúci. Takýto detský kúsok ti dám. Dobre, Dobre. Odkostíme. dobre. Máš to vypnúť zatiaľ. Dobre, takže... Som to odštiepil takto. Odštiepil mi to. Normálne mesíčko. Šéf kuchár. A poď sa ukázať to máš. Dia mi je. Nestane to vôbec. Musíš povedať takých pár teplých slov. Aby som sa zahrial, hej? No, takže. Idem si to chytiť do ruky. Ako budeš následovať? Idem sa s tým pozovárať. Dúfam, že sa nepokrciam. Fuj. Nech sa mi to... No povedz mu, nechutí dobre. Chuj, dobre. Fuj, kámo, nechcem to zdať. Ideš. Je to dobre. Sa mi ide strašne ústie, ako... Tak, dáš si to len do úst a bude dobre. Hej. Fakt, hrožuj to.
Daj si na jazyk. Na jazyku to nie je až také zle. Odporné, kam. No ale je to dobré. Už tam máš predgrtané. Poď, To chutí. Fuj, daj si to. Daj. ja to nedám. Tomáš, dobrý. ideš. Slúbil si to Na ľuďom. jazyček som dal. Stačí. Za to, že nás sledujú ľudia. Ej, Poď ukázať ľuďom, že si kapec. Aj si kofolku, aj tá tak smrdí už. ej. Poď, musíš to dokázať, že si Som chlap. dal jazyček a úplne ty kokos. To nechutí, že proste je také stredne slané a úplne taká zhnitá cibula s kúskom rybky. Že hej. No poď, Ty kokos nedám. poď to mi. Ja to nedám kokos. Ideme na to. Musíš sa A ukázať. keď ten smrad je už taký, no. A keď som len ten saček otvoril, tak úplne taký závan. Fuj. Poď. Ideš. Ide. A odkusni to, to Presne nemôžeš. viem, ako to smrdí. Ako keď si chorý a zmiešaš si cibulu s medom. Takú medicínu, fuj. Že ako je to prvé? No poď. Odkusni to rýchlo. To nemôžeš takto pomaličky tam. Odkusni. Zjedz to. Aha, Veď ty čo? Ja ťa to Ty už si polovicu zjedol tým, lenže to ono si mňa to tam... dotklo hore toho podnebia. No veď to rožuj. Na jazyček si musíš dať. Ja som si dal dvakrát. Veď poď. Poď Tomáš. Poď. Tak nedám. Poď. Ale som už prvého Veď hryzať. rýchlo správ, odkusni. Rýchlo. To musí byť všetko rýchlo. Musíš prekvapiť telo. Poď. Ja tam to k hube a úplne to cítim, že proste mi hnie telo znútra. Fuj. Ty... Teraz to úplne zacítilo. No veď ja to s tým čo dobu Veď poď rýchlo, odkusni to. No boha. Fuj. Poď na čerstvý vzduch ti pomôže. Bublíkuj si. Stále v hube cítim. Pocity prvé hneď. Ako to chutí, ako to... Chutí to ako... No znitá ria proste. No fuj, fuj. No nič. Poďme,